Ahojte, ja vás zdravím. Dnes večer si povieme, mala som pripravenú inú tému, ale som zistila, že dosť veľa z vás má problém s otázkou, ako dlho sa pedik namáča. Takže je to dosť taká téma, takisto ako aj tá včerajšia, predvčerajšia, že je to také, je to variabilné. To znamená, ja osobne napríklad chytím celý kotúč toho pedigu, namočím ho, aj trebárs ho len olejem vodou v umývadle a potom ho roztrihnem a začnem z neho pliesť, ako natiahnem, začnem z neho pliesť. Ale v podstate je to klasický pedik 2,25 a takisto to aj ukazujem v tých mojich videonávodoch. Ahojte, vidím, že sa prihlasujete, už sa môžem aj predstaviť. Som Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí domova. Zamávam, ahoj. A naučím ťa pliesť košiky. Naučím ťa pliesť košiky, môžeš bývať v Aši, môžeš bývať v Čiernej nad Tisou, v Banskej Bystrici, Košiciach, alebo aj tu za rohom odo mňa a naučím ťa pliesť košiky v pohodlí tvojho domova a naučím ťa to tak, že ti budú ahoj, trhať ruky s tvojimi košikmi, ktoré upletieš. Dokážeš upliesť takýto košiček, alebo takýto košiček, aj servitkovú techniku vieš urobiť aj všetko. A vrátim sa naspäť k téme, ktorú som načala. Takže, ja osobne mačam pedík, že chytím, namočím, počkaj, ukážem, posuniem košiček, ho dám takto sem dozadu. Ja to tu tak nejak si upravím, aby ste to mohli vidieť. Takže mám takúto nádobu na vodu. A teraz to video, teda ten obraz urobím to takto, aby ste to mohli vidieť. Budem tu trošička taký jazdec bez hlavy. Alebo to dám troška ďalej. Ale aj tak. Dobre, ja to robím takto. Chytím pedik, namočím, vyťahnem. Proste je namočený. Ono mu to stačí. On po chvíľke, keď aj dám teraz tú nádobu na bok a nechám ho na stole, on sa vystrie. On sa pekne vyrovná. A takisto, ja ho dám takto na bok a takisto znova. Zoberiem ďalšie kúsky pedigu, namočím, rozpletiem. Rozpletiem. Zatiaľ, kým budem rozpletať, vy čo ešte nie ste v našej pedigovej skupine Pedik a kurzy s rybiškou, tak sa tam prihláste, odpovedzte na otázky, či ste začiatočníci, alebo či už pletiete košiky z pedigu. Pozrite, takto mám ten pedik, ako on bol zmotaný. Ja si ho stočím trošička na menej, na menšie kolečka. A takto si ho chytím, namočím dole, otrasiem a položím si ho na stôl. A tu mám ďalšie kolečko, namočím, vytiahnem. Tomu pedigu to úplne stačí. Ak to niekto potrebujete v minutáži, v nejakom čase, že potrebujete vedieť, že či to bola sekunda, dve sekundy, minúta, dve minúty, 5 minút, tak v podstate to bolo, môžete to robiť aj takto. Chytíte pedik. Namočíš, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vytiahneš, necháš otiec, aby ti z neho nekvapkalo, keď budeš s ním pliesť. A môžeš ho rozpliesť a môžeš si ho aj niekde trebárs prevesiť. Vieš, že si ho niekam zavesíš, máš nejaký háčik, nejaké niečo, ja tu mám lampu, keď ja zavesím takto na lampu a budeme potom sledovať, že čo sa s ním bude diať po chvíľke. A znova pedik chytím,
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jedna strana. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, druhá strana. Je to 5 sekúnd, alebo je to 10 sekúnd? Koľko je to? Ale môžeš urobiť aj to, že namočíš si pedík a ideš, ja neviem, napustíš si pohár vody, napieš sa a znova si ten pedík. Čaute, ja vám zamávam. Zavesím. No a toto je pedík 2,25. Takže 2,25 robím takto. 2,5 môžeš robiť rovnako. Ale už keď budeš mať zase trojku pedík, štvorku, peťku, šesku, sedminu, osminu, devinu, desinu, podľa toho, čo budeš práve robiť, a budeš ho mať napríklad tú peťku treba stočenú takto, tak si ho môžeš namočiť možno na nejakých 5 minút, necháš si ho v tej vode dlhšie a potom ja si to dám na bok. A potom, jak ho tam budeš mať dlhšie, tak v podstate on, a potom ho vyťahneš, tak záleží na tom, čo s ním chceš robiť, ale on sa ti vystrie. Potrebuješ, aby sa ti vystrel, lebo vždy lepšie sa nám robí, keď tie pruty nie sú takto stočené, ale keď sú vystreté, keď aj ich prepletáš, že prepletáš košík, tak je vždy lepšie, keď to máš rovné, ako keď to je zatočené a vrácia sa ti to do opletku napríklad. Dobre, takže vyťahnem si jeden prút, druhý prút a elektrický prút. Takže tretí prút. Zoberem si šiborník. A môžem začať. A pozrite. Počkajte, ja to znova stočím dole, aby to bolo lepšie vidieť. A normálne s tým pletiem. Úplne v pohode to ide. Prúd je namočený. Je už vystretejší, ako bol pred chvíľkou. A fakt to stačilo, ja ťa pozdravím znova, a stačilo naozaj len namočenie tých 10 sekúnd a už je ten prúd tvarovateľný, pretože on do seba tú vodu nasaje. Je to vzdušný koreň liany, je to prírodný materiál, šidlo pletie so mnou pod stolom, pozerá na tie prúty, vyskakuje na ne. Poď sem, cica. Poď sem. Poď sa ukázať, aká si ty milená. Áno. No, pozri, čo sa to tu trepe. No a už mi ich zase ťahá pod stolom. A pozrite, ako už to je vystreté. Už to není tak zatočené, ako to bolo, ale už je to vystreté a už sa s tým takto ľahko a pekne pletie. Ak máte nejaké otázky na mňa, napíšte mi ich dole do komentárov. Ak potrebujete ešte niečo iné vedieť ohľadom namačania, ja to môžem teraz rekapitulovať, takže pedík od 1 mm po 2,5 kľudne môžete namočiť, vyťahnuť. Takže ak niekto potrebuje časovú jednotku, tak to môžete urobiť. Namočíte, napočítate do 10, vytiahnete. Treba ho potom, ak je to celý kotúč, treba ho potom roztrihnúť a urobiť ho, povoliť, zavesiť, aby sa tie prúty vystreli a vždy sa vám bude lepšie pliesť s prútmi, ktoré sú rovnejšie, ako keď budú zatočené do tých kruhov. Lebo keď sú zatočené, tak oni v podstate oni sa sem vracajú takto do toho opletku a zavadzia to tu. Ale keď sú pekne vystreté a ja ešte vždy, keď preložím prút, vždy ho potiahnem cez celý
cez celú dĺžku, aby sa pekne... Dobre, takže teraz je tu tretí riadok, ja si tento riadok, tento pedik odstrihnem a nadpojím tam kukuricu, šidlo. Máš kukuričnú šnúru, môžeš sa hrať. Nadpojím kukuričnú šnúru. A môžem prepletať. Počkaj, drobec. No. A pekne pletieš. Pedik máš stále vlhký, pedik je stále tvarovateľný. Netečie z neho, pretože nebol dlho namočený, je pružný, pletie sa s ním dobre. Vidíš, pekne, pekne sa s ním dá opletať. Není problém, keď ho aj ťahám pomedzi prúty, tak pekne je tvarovateľný, pružný, neláme sa. Šidelko, počkaj, pozor na pazúrky. No a za chvíľu ti priblížim vzor do kamery. A úplne normálny, pohodový vzor. Pekne, pekne to, pekne je to pružné, pekne sa s tým pletie. Dá sa to zohnúť. A vôbec to nemuselo byť namočené nejak dlho, ale stačilo tomu tých pár sekúnd, 10 sekúnd, 15 sekúnd. Alebo namočíš, ponoríš a robíš si kávičku. Toto je tiež táto kukuričná šnúra, čo aj pletiem tento príborník. No. Takže, ahoj, zakývam. Takže, ak sa vám toto video páčilo, prosím, dajte mi za neho like, alebo napíšte wow, alebo ho zdieľajte pre tých, o ktorých viete, že by im pomohlo toto video, že by vďaka nemu sa niečo priučili, naučili, alebo ste možno už počuli, že nevedia, ako dlho majú namačať pedík, tak v podstate im vyzdieľajte toto video. Vy, ktorí ešte nie ste prihlásení v skupine Pedik a kurzy s rybiškou, prihláste sa, ja vás tam príjmem, vyzdielam tam aj toto video a plus tam budem zdieľať aj iné videá, alebo máte tam výhodné akcie, ktoré nie sú verejné. No a čo ešte? Tieto dna, túto rúčku, alebo takéto to drevo, ten polotovar na príborník nájdete na www.rybiska.sk, rybiska.sk, obidve i sú mäkké. Ahoj, vidím tam nejaký komentár, len to mám ďaleko, počkaj, pozriem. Kvietislava Grlákova, zdravím. Jaký je rozdiel opletať takto krátce namočeným a dlouho namočeným prutem? Ďakuji. V podstate ja neviem, ako pôsobí dlhšie namočený prút, pretože to robím takto. Stačí krátko namočený a on je pekne pružný. Pozrite, pani Kvetoslava, úplne akože, vidíte, neláme sa a už s ním idem dosť natenko, ale ako... Není s tým problém. Možno ten dlhšie namočený je ešte mokrejší, keď s ním pletete, lebo tento je taký suchý a fakt je príjemne pružný. Není s ním žiadny problém. Tak neviem, ja s ním môžem pliesť ďalej. Možno, že z toho dlhšie namočeného možno viacej tečie. Že sa viacej tie prúty nasali. Tou vodou a že z neho možno viacej tečie tá voda, ale
a že možno ešte viacej prská, keď sa s ním pletie. Ale iný rozdiel ja som nezažila. Nepotrebujete mať tie prúty úplne mokré. Tam záleží len na tom, aby sa tie prúty pri ohýbaní a pri pletení nelámali. Keď by sa začali lámať, tak vtedy počas pletenia používame tú špricku, to na striekanie, na kropenie prádla. Vtedy, keď už cítim, že je ten pedik suchý. A on väčšinou býva suchý až vtedy, keď sa s ním pletie a veľmi rýchlo sa taký pedik usuší. Ale takto, keď ste doma a pletiete doma, tak ono si tú vlhkosť pekne udržuje. A tam vôbec není problém. A pozrite, normálne pletie, normálne mi, ako môžem ho prekladať, takto si ho viem potiahnuť na koľko. Prepletám s kukuričnou šnúrou, tak tu som neodstrihla, tak musím prepletať týmito prútikmi. A vidíte, namočila som len tak krátko a pekne prút je pružný. Ďalej s ním pletiem, nezachytáva sa, neláme sa. Takže úplne v pohode. Až takto pretočím. No a... už ma ruky bolia, keď mám tak hore dvihnuté. Ale vy ste to videli, že sa s tým úplne v pohode dá pliesť. Dám si optiku, lebo vidím tam komentár. Dobre, to teď vidím. Vždycky sem pletla jen déle namočeným. Teď už vím, že si stačí takto. Moc ďakujem za toto video. Krásne vysvetľujete. Veľmi pekne ďakujem, pani Kretoslava. Áno, stačí málo, netreba veľa. V podstate. Ale ak by ste si namočili a zistíte, že to je málo, že by sa lámal ten pedik, tak ešte ho môžete ponoriť. Ale ako on má svoje pory v tom, keď sa pozriete do toho prierezu, má dieročky malé a on si tú vodu naťahuje sám. A on s tou vodou pracuje, on si to do seba absorbuje a fakt je pružný, veľmi príjemný a veľmi veľa ľudí, ktorí majú už kúpené moje videonávody, videoknihy, základnú školu pedigu, strednú školu pedigu, vysokú školu pedigu, tak oni mi vždy hovoria, že tebe ako sa ten pedík dobre krúti v tých rukách, že tebe sa neláme a ani nič nerobí. A ja naozaj počas pletenia, keď pletiem tie videonávody, robím, tak ja naozaj nemám čas to nejak dlho, aby tam ten záznam dlho trval. Ja naozaj chytím, ponorím a vytiahnem a pletiem. Takže Viera Bilská, posiluješ? Prečo, Vierka, myslíš, že posilujem? Ja aj, že ma ruky boleli. Áno, že keď pletiem, že keď mám dvihnuté hore, tak posilujem, áno. Hej. Dobre, takže šidlo. Mačka so mnou natáča, len ona je taká tá herečka v zákulisi, že ju není vidieť. Malinké. Musím dávať pozor, aby sa aj pazurky nezachytili. No. Takže pretočím ďalej a vidíte, že teraz ani nenamáčam, chvíľku som rozprávala a prúty stále fungujú, že oni počas toho pletenia schnú, ale neuschnú. Musel by mi tu niečo fúkať, aby mi ten prúd uschol, aby sa mi buď zlomil, alebo niečo. Alebo ono, niektoré prúty, ktoré sú v balíku, sú také suchšie a lámu sa, aj keď sú dlho namočené. Ale to je pedigom, to je tým
To je tým, že je to prírodný materiál a že v tom vzdušnom koreni liany, keď sa to spracúva, môže byť aj pár prútikov takých, alebo určitá časť tej dužiny môže byť taká, že sa môže stať to, že sa ten prút láme. A na to mám tiež liek, tiež si s tým viem kvázi poradiť. Chytím, keď ten pedik mám, zoberem pedik a zistím, že sa mi láme pri pletení, tak idem, takto s ním robím a on sa láme, on púka, dovtedy, pokiaľ prestane púkať, tam ho odstrihnem, ten zatočím, ten suchý a šup do krbu. Lebo v podstate s ním neviem nič urobiť. Nedá sa použiť ani na prístrčky, nedá sa použiť ani na opletanie, lebo on je krehký, on púka, ale to není namáčaním alebo nenamáčaním. Dlhodobým namáčaním ten pedik môže stmavnúť, lebo je to prírodný materiál a môže sa v ňom prejaviť, že tá rôznorodosť toho vylupnutia z tej 100-metrovej dĺžky toho konára, ale inak sa ako tomu nemôže stať nič. Ale teda bude to praskať, aj keď to budete mať namočené 3 hodiny. To je úplne jedno. A farba sa zmení. Párkrát sa mi stalo, že som mala namočené pruty vonku na zadnej terase, odkiaľ vám niekedy vysielam. A trebárs niekto zazvonil, prišla návšteva, som vošla donútra a potom už sme išli spať, alebo som proste už nešla na tú terasu, nehala som tie pruty tam v tej vode a každý mal inú farbu. A jeden bol černejší, druhý bol bledší a podobne. Takéto prúty, keď sú to trebárs namočené osnovné prúty, tak veľmi ľahko ich môžete použiť na zapletanie, že budete pliesť len prírodným, na štívielko, prírodným prútom budete pliesť a budete k tomu pridávať tieto stmavnuté z tej vody a budete mať veľmi pekne melírovo prírodný košik. Takže aj to sa dá využiť, pokiaľ náhodou sa nestane to, že by to spresnelo. Dobre? Takže za chvíľočku bude aj príborník dokončený a ja vám potom môžem dať fotečku. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste pozerali toto video. Ak sa vám video páčilo, dajte mu dole like. Video zdieľajte, vyzdieľajte ho k vám alebo k vašim priateľom, o ktorých viete, že pletú košiky z pedigu a že by im tieto informácie pomohli. Prihláste sa do pedigovej skupiny Pedig a kurzy s Rybiškou. Môžete tam odpovedať na tie otázky. Ja vás podľa toho schválim, alebo vám dám ešte ja otázky. Keď niekto napíše, že je toho veľa, čo mu nerozumie, tak ja potrebujem vedieť konkrétne, že neviem namáčať, dajme tomu, alebo neviem, ako dlho sa namáča a tam už potom viem poradiť, pomôcť. No a Katarína Anita Holubová, viacerí ma poznáte aj pod prezývkou Rybiška a e-shop je na adrese www.rybiška.sk. Majte sa krásne. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a do pletenia.